bude. Úsmev. A ideme. Hrdá panna preberala více, že ho len takého chce, čo mala tisíce. Bolo tomu rok dva, prišiel za mnou pastier. Hrdá panna, poďte za mňa, ja budem tvoj manžel. A ona mu povedala, že prečo by nie, len aby si schoval druhu, keď muža nesvine. Bolo tomu rok dva, prišli oni spolu. On si nesie bičko vláči, ona nesie svinu. Vydrž. Tak teraz, no vydržte, lebo musíme sa dozvedieť informácie, ktoré nás asi budú zaujímať. Ostaň na mieste, otočte sa čelom k nám. Tam si je sčítavačka a podobne. Zatiaľ, pokiaľ to zrátajú, dáme si bez hudby Hrdá panna. Hrdá panna je pesnička z Veľkej Lehvotky, áno, lebo oni musia rátať. 3, 4. Hrdá panna preberala více, že ona len takého chce, čo má na tisíce. A ona mu povedala, ja neviem slova. Nový manžel. Už máme? Ďakujeme, trošku som vás poplietol, je mi to veľmi ľúto, ale stáva sa to aj v slušnejších rodinách. Takže vyhlasovanie. Tancovalo sa v 4 mestách: Dolný Kubín, Zvolen, Prievidza a Senica na Hané v Českej republike. V septembri, 10. septembra, podobný projekt ešte napodobní Hotelová obchodná akadémia v Brezne spolu so svojimi partnermi v rámci projektu Comenius, kde sa k ním pridajú tanečníci z Nemecka, Rakúska a z Norska. Čiže europanizmus bude v tomto prípade zvlášť potvrdený. Nech sa páči, pán Svitok. Tak boli ste vynikajúci ozaj, zatancovali ste krásne, takže ja vám oznámim tie dielčie výsledky jednotlivých miest, ako ste sa teda do rekordu zapojili. Začnem našimi najvzdialenejšími účastníkmi. Česká republika, základná škola Senica na Hané, mala 152 účastníkov. Zatleskáme im, nech nás počujú. Ideme na ďalšie mestá, ktoré sa pripojili a Prievidzu necháme nakoniec. Dolný Kubín, 1638 účastníkov. Veľmi pekná účasť. Dolný Kubín je známy tým, že sa tam robili plavecké štafety, rekordy. Ďalšie mesto, Zvolen, 728 účastníkov. Základná škola Hrnčiarska. Áno, ďakujem pekne. No a Prievidza prekonala vlastný rekord tancovaní, teda hromadnom tancovaní. Minulý rok to bolo 1820, dneska to je 1890. Nezabudol som na 2 ďalších účastníkov, musíme ich prirátať k tomu celkovému číslu. A to číslo je 4410. Vytvorili ste nový slovenský rekord. Synchronné hromadné tancovanie na viacerých miestach a je výborné, že Prievidza sa stala iniciátorom takéhoto rekordu, do ktorého sa pridali ďalšie a ďalšie mestá.